Chcel by som vám predstaviť 3 moje knihy. Prvá kniha Ako napísať zmluvu pre kataster je kniha, kde opisujem postup, akým vyhotovujem zmluvy pre kataster ja. Je vhodná pre právnikov, ale aj pre občanov, ktorí sa tejto problematike chcú pracovne alebo len tak vo voľnom čase venovať. Ďalej je tu príručka Súdny spor, ktorá je vlastne určená pre tých, ktorí majú nejaký spor, či už so susedom, alebo sa súdia o dedičstvo, alebo o čokoľvek iné a potrebujú vlastne sa zorientovať v problematike, spoznať vôbec svoje možnosti, že či sa im oplatí sporiť alebo nie. A sú tu samozrejme rozobraté základné otázky, s ktorými sa stretávame pri súdnom spore. Čiže kniha je usporiadaná podľa otázok, napríklad jedna z otázok je, čo ak je sudca zaujatý, čiže tam vám vlastne popisujem, čo máte v tom prípade robiť a ako sa to dá podľa civilného sporového poriadku riešiť. Tretia knižka, ktorá je z týchto kníh najdrahšia a kúpite ju na mojom e-shope za najlepšiu cenu, sa venuje pozemkovému právu. Komplexne pokrýva problematiku pozemkového práva, definujem tu základné pojmy, zaoberám sa históriou pozemkového práva, reštitúciami, pozemkovými úpravami. Špeciálna kapitola je venovaná katastru nehnuteľností, súkromnoprávnym vzťahom, teda vecným právam a rôznym typom zmluv, s ktorými sa stretávame, keď nakladáme s pozemkami, čiže napríklad kúpna zmluva, zmluva o vecnom bremene, záložná zmluva a podobne. Rozoberám tu jednotlivé typy pozemkov ako poľnohospodárske, lesné alebo obecné pozemky. Takisto sa venujem problematike daní, ktoré súvisia s pozemkami, územnému plánovaniu. Sú tu aj rozobraté špeciálne inštitúty pozemkového práva, ako napríklad susedské práva, a takisto sa zaoberám aj ochranou vlastníckeho práva k pozemku. Kapitolka 1 je venovaná aj Slovenskému pozemkovému fondu. Taktiež tu uvádzam na konci rôzne skratky a maďarské výrazy, s ktorými pracujeme, keď nahliadame do pozemkovej knihy. A sú tu na záver teda aj ukážky tých dokumentov a register pojmov, pomocou ktorého sa môžete rýchlo zorientovať v knihe. Kniha nie je najlacnejšia, ale určite vás vyjde menej ako konzultácia u lepšieho právnika. Takže tieto knižky kúpite na mojom webe ondrejhalama.sk, kde majú spravidla najvýhodnejšiu cenu. Ďakujem za pozornosť.